Stojíte v záhradkárstve. Vonku nádherne svieti slnko a vy v ruke držíte tú najkrajšiu sadenicu paradajky. Cítite to nutkanie okamžite ju zasadiť do zeme? Nie ste sami. Ale viete o tom, že tento jediný unáhlený krok môže zničiť mesiace vašej poctivej práce len za jednu jedinú noc? Vítajte pri dnešnom videu. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá každú jar rozdeľuje záhradkárov na dva tábory. Majú ísť paradajky, paprika a uhorky do zeme už teraz? Ukážeme si, prečo sa oplatí počkať, aké neviditeľné procesy sa dejú v koreňoch rastlín počas studených nocí a prezradíme vám záchranné triky, ak ste už podľahli pokušeniu. Možno si myslíte, že zopár chladnejších nocí rastlinám len prospeje a trošku ich otuží. Pravda je však úplne iná a dnes si tento obľúbený mýtus vyvrátime. Naozaj riskujete všetko pre pár dní náskoku? Napíšte mi hneď teraz do komentárov, či už máte priesady vonku, alebo poctivo čakáte doma na parapete. Poďme na to. Aby sme pochopili, prečo je tento týždeň v záhrade taký kritický, musíme sa vrátiť k stáročným skúsenostiam našich predkov. Hovoríme o fenoméne, ktorý je v našich končinách známy ako traja zamrznutí, alebo inak povedané ľadoví muži. Ide o Pankráca, Serváca a Bonifáca, ku ktorým sa často pridáva aj Žofia. Tieto meniny pripadajú na 12. až 15. mája. Z historického a meteorologického hľadiska ide o obdobie, kedy do strednej Európy pravidelne prúdi studený arktický vzduch. Tento jav nie je len nejaká stará povera pre staré mamy. Je to klimatická anomália, ktorú potvrdzujú aj moderné dlhodobé merania. Kým cez deň môže byť príjemných 20 stupňov, v noci, najmä ak je jasná obloha a bezvetrie, teploty tesne nad zemou padajú k bodu mrazu. A práve tento dramatický rozdiel teplôt je to, čo robí polovicu mája takým nebezpečným obdobím pre všetky teplomilné rastliny, ktoré pôvodne pochádzajú zo subtropických oblastí. Poďme sa najskôr pozrieť na kráľovnú každej záhrady, ktorou je bez pochyby paradajka. Možno si hovoríte, že paradajky sú predsa len celkom odolné rastliny a nejaký ten chladnejší večer ich nemôže ohroziť. Ale tu je ten háčik, o ktorom sa často nehovorí. Paradajky pochádzajú pôvodne z teplých oblastí Južnej Ameriky a ich genetika jednoducho nie je nastavená na chladné stredoeurópske noci. Keď teplota pôdy klesne pod 10 stupňov Celzia, v koreňovom systéme paradajky sa spustí akýsi núdzový režim. Je to presne taký istý pocit, ako by ste vy vyšli v plavkách do decembrovej fujavice. Rastlina okamžite prestane prijímať fosfor z pôdy. Fosfor je pritom pre mladú sadenicu absolútne kľúčový, pretože funguje ako hlavný zdroj energie pre tvorbu silných koreňov a neskôr aj kvetov. Predstavte si to ako zablokovaný palivový systém v aute. Môžete mať plnú nádrž hnojiva okolo koreňov, ale rastlina hladuje. Tento stav ľahko spoznáte podľa toho, že spodná strana listov, alebo dokonca aj stonky, začnú chytať zvláštny fialový nádych. Mnoho začínajúcich záhradkárov si vtedy myslí, že rastline chýbajú živiny a začnú ju zúfalo polievať hnojivom. Tým ale situáciu len zhoršia, pretože studená a premokrená pôda vedie k rýchlemu hnitiu tých najjemnejších korienkov. Preto ak sadíte paradajky príliš skoro, vlastne ich na niekoľko týždňov úplne paralyzujete. Ak si myslíte, že paradajky sú citlivé, tak paprika je v tomto smere ešte oveľa väčšia primadona. Zatiaľ čo paradajka chladné obdobie často nejako prežije, hoci s fialovými listami, paprika vám takúto chybu neodpustí vôbec. Paprika vyžaduje pre svoj optimálny rast a vývoj stabilnú teplotu pôdy aspoň 15 stupňov. Ak ju presadíte do záhona, kde v noci teploty klesajú k 5 stupňom, rastlina zažije extrémny teplotný šok. Tento šok spôsobí, že bunky v stonke začnú predčasne drevnatieť. To je obrovský problém. Predstavte si, že by cievy vo vašom tele zrazu stvrdli na kameň. Drevnatá stonka papriky nedokáže plynule rozvádzať vodu ani živiny do vyšších poschodí rastliny. Výsledok je ten, že rastlina doslova zamrzne v raste. Zostane malá, stlačená a vyžltnutá.
Aj keď o mesiac neskôr prídu horúce letné dni, takto poškodená paprika sa už nikdy plne nespamätá. Namiesto veľkých a šťavnatých plodov z nej oberiete len pár malých, deformovaných papričiek s hrubou šupkou. Odborníci preto radia vysádzať papriku von naozaj až koncom mája, keď je už aj zem prehriata do väčšej hĺbky. Trpezlivosť pri paprike naozaj prináša tie najkrajšie plody a unáhlenosť znamená stratu celej sezóny. Teraz si posvietime na uhorky a celkovo tekvicovité rastliny, ako sú cukety či melóny. Uhorka je rastlina, ktorá rastie neuveriteľne rýchlo, ale len za podmienky, že má teplo a vlhko. Je ako rozmaznané dieťa, ktoré potrebuje svoj dokonalý komfort. Keď semienko uhorky alebo mladú priesadu vložíte do studenej jarnej zeme, stane sa jedna veľmi nepríjemná vec. Uhorka nedokáže v chlade rýchlo vytvoriť ochranné pletivá na svojich koreňoch. Tieto oslabené, podchladené korienky sa stávajú okamžitým terčom pre pôdne huby a patogény, ktoré v studenom a vlhkom prostredí doslova excelujú. Nastáva choroba známa ako padanie klíčnych rastlín. Možno ste to už zažili. Jeden deň vyzerá vaša priesada uhorky zdravo a na druhý deň leží zvednutá na zemi, pričom tesne nad pôdou je jej stonka zúžená, zhnednutá a mokvavá. Je to nezvratný proces. Práve preto nemá absolútne žiadny zmysel vysievať uhorky priamo na záhon pred polovicou mája. Semienka v studenej zemi len zhnijú a priesady odumrú. Dokonalou ilustráciou je pokus, pri ktorom jednu uhorku zasadíte 1. mája a druhú 20. mája. Tá neskoršia vďaka teplej zemi tú prvú rýchlo predbehne, bude zdravšia a prinesie vám 100-násobne väčšiu úrodu bez akýchkoľvek chemických postrekov. Určite ste už počuli ten slávny mýtus. Vraj máme globálne otepľovanie, zimy už nie sú to, čo bývali, a preto predsa môžeme sadiť zeleninu do záhrady o mesiac skôr. Toto je jeden z najnebezpečnejších omylov v modernom záhradkárčení. Je pravda, že priemerné teploty stúpajú a jar prichádza opticky skôr. Stromy kvitnú už v marci a v apríli chodíme v krátkych rukávoch. Ale práve toto extrémne a rýchle ohriatie vzduchu je obrovskou pascou. Atmosféra je totiž plná energie a počasie je oveľa turbulentnejšie. Keď sa nad pevninu po dlhých teplých dňoch zrazu prederie studený arktický front, teplotný prepad je o to drastickejší. A práve v prvej polovici mája sú tieto výkyvy štatisticky najpravdepodobnejšie. Zatiaľ čo cez deň môže byť 25 stupňov, v noci, keď sa vyjasní, teplo zo Zeme extrémne rýchlo uniká do vesmíru. Výsledkom je ranný prízemný mráz, ktorý v pohode klesne na -2 stupne. Takže nie, zmena klímy neznamená, že traja zamrznutí zmizli. Často to znamená presný opak. Tieto extrémy sú nepredvídateľnejšie a lokálne mrazy môžu udrieť s nečakanou silou. Sadiť teplomilnú zeleninu podľa toho, že je vám vonku teplo na tričko, je tá najrýchlejšia cesta k plaču nad spálenými listami. Poďme sa teraz ponoriť pod povrch, doslova. Najväčšou chybou, ktorú záhradkári robia, je, že sledujú len teplomer pripevnený na stene domu vo výške očí. Vzduch sa na jarnom slnku zohreje mimoriadne rýchlo. Ale vzduch nie je to, v čom rastú korene vašich rastlín. Zem je obrovská masa hmoty. Funguje ako gigantická akumulačná pec, ktorej trvá týždne, kým sa zohreje po dlhej a studenej zime. Ak má vzduch cez deň 20 stupňov, pôda v hĺbke 20 cm môže mať stále len chladných 8 stupňov. Pre paradajku je to rovnaký šok, ako keby ste mali vrchnú časť tela v saune a nohy ponorené v sude s ľadom. Aby sa pôda skutočne prehriala do hĺbky, potrebuje nie dni, ale týždne stabilne teplého počasia bez mrazivých nocí. Teplota pôdy by mala pre teplomilnú zeleninu trvalo dosahovať aspoň 12 až 15 stupňov Celzia. Ako to zistíte bez špeciálneho teplomera? Naši starí otcovia mali na to skvelý trik. Večer si sadli na prekopanú hlinu s holým zadkom. Ak im nebola zima, zem bola pripravená. Dnes vám bude stačiť, ak ponoríte ruku do zeme až po zápestie.
Ak cítite nepríjemný, prenikavý chlad, ktorý vás núti ruku vytiahnuť, uverte mi, že vaša paprika sa tam bude cítiť presne takisto. Ak ste doteraz pestovali svoje priesady na vnútornom parapete alebo v obývačke, musíte vedieť jednu zásadnú vec. Tieto rastlinky sú mäkké. Žili v dokonalom luxuse. Nikdy nezažili vietor, nikdy nepocítili priame UV žiarenie zo slnka a nevedia, čo je to výkyv teplôt medzi dňom a nocou. Ak takúto rastlinu zoberiete a rovno ju zasadíte do záhrady, aj keby neboli mrazy, garantujem vám, že utrpí obrovský šok. Preto pred samotným sadením, teda ideálne týždeň pred 3 zamrznutými, musíte začať s procesom otužovania. Je to prechodná fáza. Zoberte svoje priesady a vyložte ich von na balkón alebo na terasu. Prvé dni ich dajte len do tieňa a na miesto, kde nefúka vietor, maximálne na 2 alebo 3 hodiny denne. Každý ďalší deň čas predĺžujte a postupne ich vystavujte rannému alebo večernému slnku. Nikdy nie prudkému obedňajšiemu úpeku, inak by ich slnko spálilo do biela. Na noc ich vždy nezabudnite zobrať späť dnu. Týmto procesom sa ich stonky spevnia, listy zhrubnú a vytvoria si ochranné vrstvy, ktoré sú pripravené čeliť vonkajšiemu svetu. Bez otužovania rastlinu posielate na istú smrť a žiadna teplá pôda ju nezachráni pred šokom z fúkajúceho vetra a ostrého slnka. Ale čo ak je už neskoro? Čo ak pozeráte toto video, chytáte sa za hlavu, pretože vaša krásna záhrada je už plná čerstvo zasadených paradajok a meteorológovia práve hlásia príchod nočných mrazov. Nezúfajte, ešte nie je všetko stratené. Máme k dispozícii núdzové záchranné plány. Najdôležitejšie je vytvoriť okolo rastlín bariéru, ktorá udrží teplo sálajúce zo zeme počas noci. Zem cez deň predsa len nejaké slnečné teplo nabrala a vy musíte zabrániť tomu, aby toto teplo utieklo do vesmíru. Výborným záchranným kolesom sú veľké plastové fľaše alebo vedrá. Ak máte priesady ešte malé, odstrihnite dno z 5-litrovej plastovej fľaše a urobte z nej taký malý osobný skleník pre každú rastlinku. Nezabudnite ale nechať odskrutkovaný vrchnák, aby rastlina mohla dýchať, inak sa ráno na slnku uvarí. Ak sú rastliny väčšie, použite veľké plastové kýble alebo kartónové krabice. Kľúčové je večer rastlinu prikryť a ráno, keď sa slnko oprie do záhrady a mráz pominie, kryt okamžite odstrániť. Tento jednoduchý mechanický štít dokáže zvýšiť teplotu v okolí rastliny o 2 až 3 dôležité stupne, čo je často presne ten rozdiel medzi životom a smrťou vašej zeleniny. Ďalšou vynikajúcou zbraňou v arzenáli každého pripraveného záhradkára je biela netkaná textília. Ak máte veľký záhon s desiatkami rastlín, prikrývať každú jednu fľašou by bolo bláznovstvo. Biela textília je vtedy vašou najlepšou priateľkou. Táto látka je špeciálne navrhnutá tak, aby prepúšťala svetlo a vodu, ale zároveň vytvára úžasnú izolačnú vrstvu. Predstavte si ju ako ľahkú jarnú prikrývku. Keď textíliu natiahnete ponad vaše vysadené rastliny, vznikne pod ňou mikroklíma. Vzduch pod ňou sa menej hýbe a teplo stúpajúce z prehriatej pôdy sa zachytáva. Obrovským tajomstvom profesionálov je, že v prípade hlásených silnejších mrazov nedajú len jednu vrstvu textílie, ale rovno 2 alebo 3 na seba. Medzi vrstvami sa vytvorí vzduchová medzera, ktorá izoluje fantasticky. Veľmi dôležité ale je, aby textília neležala úplne celou váhou priamo na jemných listoch priesad. Ak udrie mráz a vlhká textília sa dotýka listu, mráz cez ňu prejde a list spáli. Použite drevené kolíky, roxory alebo ohnuté drôty a vytvorte nad záhonom nízky tunel. Látku na okrajoch pevne zaťažte tehlami alebo zeminou, aby pod ňu nepodfukoval mrazivý vietor. Ráno textíliu môžete nechať natiahnutú, ak je stále veľmi chladno a veterno. Teraz vám prezradím jeden z najlepších a najkreatívnejších záhradkárskych trikov na udržanie tepla, ktorý funguje ako mágia. Volá sa to termálna masa a jej princíp je úžasne jednoduchý.
Voda má obrovskú schopnosť zadržiavať teplo. Oveľa väčšiu ako vzduch alebo hlina. Zoberte obyčajné 2-litrové plastové fľaše od minerálky, nafarbite ich na čierno, alebo ich aspoň naplňte vodou. Počas dňa tieto fľaše rozložte priamo na záhon, tesne k vašim malým rastlinkám paradajok či uhoriek. Čierna farba pritiahne slnečné lúče a voda vo fľaši sa cez deň silno zohreje, často až na 30 stupňov. Ak fľaše nemáte čierne, funguje aj čistá voda, len s o niečo menším efektom. Keď potom v noci udrie chlad spojený s 3 zamrznutými, táto nahromadená tepelná energia začne pomaličky sáľať do okolia. Fľaša funguje ako malý, úplne bezplatný radiátor. Ak tento trik skombinujete s natiahnutou bielou netkanou textíliou z predchádzajúceho bodu, vytvoríte pre svoje rastliny taký komfort, že prežijú bez újmy aj niekoľkostupňový nočný mráz. Je to dokonalá ukážka toho, ako môžete využiť fyzikálne zákony vo svoj prospech s minimálnymi nákladmi. Pri diskusii o jarných mrazoch sa často zabúda na jedného nenápadného, ale o to zákernejšieho nepriateľa. Je ním studený jarný vietor. Možno ste si na teplomere skontrolovali, že nočná teplota klesne len na bezpečné 4 stupne nad nulou a tak idete spokojne spať. Lenže v noci sa zdvihne silný severný vietor. Existuje niečo, čomu meteorológovia hovoria pocitová teplota alebo wind chill efekt. Zatiaľ čo teplomer v bezvetrí ukazuje 4 stupne, silný prúd studeného vzduchu neustále strháva tenkú ochrannú mikrovrstvu teplého vzduchu, ktorá sa drží na povrchu listov. Priesady sa začnú extrémne rýchlo ochladzovať a v panike zatvoria svoje prieduchy, cez ktoré dýchajú a prijímajú oxid uhličitý. Okrem toho, studený vietor rastliny fyzicky trhá. Mladé stonky uhoriek alebo tenké listy paprík sa pod náporom vetra ľahko zlomia alebo zničia. Preto ak sadíte na miesto, ktoré je otvorené vetrom a nemá prirodzenú ochranu v podobe plotu alebo živého plota, zvážte postavenie dočasnej bariéry z priehľadnej fólie, ktorú natiahnete na kolíky okolo záhona. Ochrana pred ľadovým vetrom je pre mladú sadenicu rovnako dôležitá ako ochrana pred samotným mrazom. Predstavte si túto situáciu. Je 10. mája, po obede, slnko pečie tak silno, že si musíte vyzliecť sveter a siahnuť po slnečných okuliaroch. Vo vzduchu cítite vôňu pokosenej trávy. Celé vaše telo a myseľ vám hovoria, že leto je definitívne tu a zima stratila svoju silu. Tento pocit nazývam ilúziou jarného popoludňa. Je to psychologická pasca, do ktorej sa chytí 9 z 10 začínajúcich záhradkárov. Keď je takto teplo, máme tendenciu myslieť si, že zem pod našimi nohami je rovnako horúca. Prineste si v tento moment teplomer do záhrady, položte ho do tieňa na povrch zeme a budete šokovaní. Zatiaľ čo vy sa potíte, na zemi môže byť príjemných 17 stupňov. Ako náhle však slnko zapadne za obzor, tento falošný pocit leta zmizne v priebehu hodiny. Bez mrakov na oblohe teplo okamžite uniká a ráno nachádzate na autách námrazu. Nikdy, naozaj nikdy sa nenechajte oklamať popoludňajším slnkom pred príchodom 3 zamrznutých. Záhradkárčenie vyžaduje schopnosť pozerať sa do budúcnosti, konkrétne na predpovede nočných miním a ignorovať ten príjemný pocit na vlastnej koži počas krásneho slnečného dňa. Teraz si poďme vysvetliť jeden kľúčový biologický proces, aby ste pochopili, prečo je teplá pôda taká dôležitá. Koreňový systém mladej sadenice funguje ako motor celého stroja. Korene nielenže ukotvujú rastlinu v zemi, ale predovšetkým čerpajú vodu a v nej rozpustené živiny. Tento proces ale nie je pasívny. Rastlina musí vynaložiť energiu na to, aby vodu z pôdy natiahla. A táto chemická mašinéria v koreňoch funguje správne len pri určitej teplote. Keď dáte paradajku do prehriatej pôdy s teplotou 20 stupňov, jej korene doslova explodujú do okolia. Začnú rásť bleskovým tempom, vytvoria hustú sieť jemných vláskov a okamžite začnú krmiť listy. Rastlina za pár dní viditeľne zosilnie. Ak ju ale strčíte do studenej zeme, tento motor zamrzne.
korene sa scvrknú, stvrdnú a odmietajú rásť. A kým sa pôda o 2 týždne zohreje, táto rastlina stratila obrovské množstvo času bojom o holé prežitie. Preto platí zlaté pravidlo, že sadenica paradajky zasadená do teplej zeme 20. mája už o 2 týždne hravo prerastie tú chuderu, ktorú ste von vysadili do studenej zeme už 1. mája. Rýchly a bezšokový štart je tajomstvom bohatej jesennej úrody. Ako ale s určitosťou vizuálne zistíte, že vaša rastlina, ktorú ste už nedočkavo vysadili, trpí stresom z chladu? Rastliny nevedia kričať, ale majú veľmi jasnú reč tela. Prvým a najčastejším signálom pri paradajkách, ako sme už spomínali, je fialové sfarbenie. Ale nie je to len o farbe. Všimnite si samotný tvar listov. Zdravá paradajka v teplom prostredí má listy široko roztiahnuté, smerujúce nahor, takmer ako by sa snažila chytiť čo najviac slnečnej energie. Keď však udrie chlad, listy sa začnú zvesovať nadol a ich okraje sa stáčajú smerom dovnútra, pozdĺž stredovej žily. Rastlina sa doslova uzatvára do seba, aby zmenšila plochu, z ktorej uniká vlhkosť a teplo. Ďalším varovným signálom pri paprikách je celkové zožltnutie rastliny. Nejde o žlté fľaky spôsobené škodcami, ale o rovnomerné vyblednutie celej zelenej farby. To znamená, že rastlina zastavila produkciu chlorofilu, pretože v chlade ho nedokáže udržať. Ak na svojich priesadách vidíte tieto znaky, okamžite musíte zasiahnuť tepelnou ochranou, ktorú sme si už spomínali. Ak neurobíte nič, rastlina síce možno nezomrie hneď, ale zostane dlhodobo zakrpatená a náchylná na všetky choroby sveta. Je tu jeden bod, pri ktorom robia chybu aj skúsení záhradkári, ktorí sa snažia pestovať v harmónii s prírodou. Reč je o mulčovaní. Mulčovanie pôdy s použitím slamy, sena alebo štiepky je inak absolútne fantastická vec, ktorá drží vlahu a bráni rastu buriny. Ale na jar je to zbraň s 2 ostriami. Ak zamulčujete svoje záhony príliš skoro na jar, ešte predtým, než sa zem stihne ohriať od slnka, urobili ste obrovskú chybu. Mulč totiž funguje ako vynikajúci izolant. Bráni chladu preniknúť dnu, ale rovnako účinne bráni slnečným lúčom, aby prehriali holú zem. Takže, ak máte záhon prikrytý hrubou vrstvou slamy a vysadíte doň v polovici mája zeleninu, sadíte ju v skutočnosti do studničky chladu. Zem pod mulčom môže byť o dobrých 5 stupňov chladnejšia ako okolitá holá pôda. Ideálnym postupom je skoro na jar odstrániť všetok mulč a nechať čiernu holú hlinu, aby do seba nasávala teplo. Zeleninu vysaďte až po 3 zamrznutých, do tejto krásne ohriatej zeme a mulč okolo rastlín vráťte až koncom mája alebo na začiatku júna, keď už udierajú prvé horúčavy a vy potrebujete zabrániť vysychaniu pôdy. Ochránite tak svoje rastliny pred studeným štartom. Významným pomocníkom pri jarnom pestovaní sú vyvýšené záhony. Ak máte vo svojej záhrade klasické záhony v úrovni zeme a popritom aj drevené vyvýšené záhony, všimnite si jeden obrovský rozdiel. Vyvýšený záhon sa vďaka tomu, že je nad úrovňou terénu a slnko naň svieti nielen z vrchu, ale aj z boku na jeho steny, prehrieva na jar neporovnateľne rýchlejšie. Obyčajne býva pôda vo vyvýšenom záhone pripravená na sadenie o týždeň až 10 dní skôr ako okolitá zem. Preto, ak naozaj neviete vydržať a chcete experimentovať so skorším vysádzaním pred 3 zamrznutými, vyvýšený záhon je na to ideálne miesto. Ale dajte si pozor. Táto minca má aj druhú stranu. Práve tým, že vyvýšený záhon vyčnieva do priestoru, je oveľa náchylnejší na rýchle premrznutie z boku počas extrémne chladnej noci. Takže áno, zem vo vnútri je cez deň teplejšia, ale v noci, počas silného mrazu, chlad prenikne cez dosky rýchlejšie ako do hlbiny zeme. Preto ak hlásia jarné mrazy, musíte na vyvýšenom záhone použiť hrubšiu ochrannú textíliu a zabezpečiť ju nielen z vrchu, ale ideálne aj z bočných strán záhona. Samostatnou kapitolou sú skleníky a fóliovníky. Mnoho ľudí žije v presvedčení, že ak majú na záhrade fóliovník,
Pravidlo 3 zamrznutých sa ich netýka a môžu veselo sadiť papriku už v apríli. Opäť si musíme vyvrátiť tento nebezpečný mýtus. Obyčajný nevyhrievaný skleník alebo fóliovník z tenkej fólie má jednu obrovskú nevýhodu. Cez deň dokáže teplotu vo vnútri vystreliť na extrémnych 35 stupňov, no ako náhle padne noc a vonku klesne teplota pod nulu, fólia túto teplotu neudrží. Fólia nemá takmer žiadne izolačné vlastnosti. Nad ránom bude vo vašom fóliovníku presne rovnaká zima, ako je na otvorenom poli vonku. Rozdiel môže byť nanajvýš 1 alebo 2 stupne. Skutočné nebezpečenstvo však spočíva v tom extrémnom rozdiele. Ak rastlina zažije cez deň saunu a v noci chladničku, jej stres sa násobí. Preto aj vo fóliovníku platí, že priesady teplomilnej zeleniny je bezpečnejšie sadiť až v máji. Alebo musíte vo vnútri skleníka postaviť ešte jeden tunel z netkanej textílie, čím vytvoríte izoláciu v izolácii. Len tak zabezpečíte stabilnú nočnú teplotu. Pozrime sa ešte na samotný kalendár a mená týchto nechválne známych pánov. Pankrác prichádza 12. mája, Servác 13., Bonifác 14. a ich ľadová sestra Žofia 15. mája. Prečo práve tieto dni? Z meteorologického hľadiska ide o tzv. Singularitu. Znamená to, že sa jedná o klimatický jav, ktorý sa so železnou pravidelnosťou opakuje v rovnakom období roka. Nad Škandináviou sa zvykne usadiť oblasť vysokého tlaku vzduchu a do našej stredoeurópskej kotliny sa začne vylievať arktický vzduch. Samozrejme, príroda nemá presné hodinky. Tieto mrazy nemusia prísť presne na Bonifáca. Niekedy udrú už 8. mája, inokedy nás potrápia až 20. Ale štatistika z dlhodobých pozorovaní hovorí jasnou rečou. Až do zhruba 20. mája nie sme na Slovensku v bezpečí pred rannými mrazmi. Skúsení starí záhradkári hovoria jasne. Počkaj do Žofie, sleduj predpoveď na ďalšie 3 dni. A ak hlásia v noci aspoň 10 stupňov, až vtedy vezmi motiku a sadenice do rúk. Toto železné pravidlo sa im osvedčilo po generácie a je nerozumné ho ignorovať. Ak predsa len zasiahnu vašu záhradu chladné dni a noci okolo 3 zamrznutých a vy už máte zasadené, musíte si dávať obrovský pozor na jednu konkrétnu vec. A tou je zalievanie. Voda je pre rastliny životne dôležitá, ale v kombinácii s chladom sa z nej stáva tichý zabijak. Keď je pôda studená a rastlina nerastie, logicky nedokáže očerpávať z pôdy takmer žiadnu vlhkosť. Ak prídete so zvyčajnou dávkou vody a výdatne ju polejete v domnení, že jej to pomôže, utopíte ju. Voda vytlačí z pôdnych pórov posledný kyslík. Korene v chlade a bez kyslíka začnú v priebehu 2 dní odhnívať. Preto počas studenej vlny platí striktné pravidlo. Polievajte len absolútne minimum. Zem by mala byť skôr suchšia, na dotyk iba mierne vlhká. Navyše, suchšia pôda, hoci sa to nezdá, dokáže lepšie odolávať hlbokému premrznutiu a rýchlejšie sa zohreje hneď, ako vyjde slnko. Zalievanie si ušetríte až na obdobie, keď chladná vlna pominie, teploty sa stabilizujú a vy na rastline uvidíte nový, sviežo-zelený prírastok na vrchu stonky. Vtedy je to jasný signál, že motor sa naštartoval a potrebuje palivo. Pri snahe zachrániť rastliny pred chladom vzniká v záhradkárskej komunite ešte jeden nesmierne škodlivý mýtus. Vraj keď hlásia zimu, treba rastliny poriadne prihnojiť, aby mali silu bojovať s mrazom. Toto je obrovská chyba, ktorá dokáže vaše paradajky doslova zabiť. V čase stresu, akým je prudké ochladenie, rastlina zastavuje všetky svoje rastové procesy a snaží sa len prežiť. Ak v tomto zraniteľnom stave nasypete ku koreňom dávku dusíkatého hnojiva, donútite rastlinu úplne neprirodzene tlačiť do listov novú vodu a tvoriť nové, jemné a vodnaté bunky. A teraz si predstavte, čo sa stane s bunkou plnou vody, keď príde nočný mráz. Voda v bunke zamrzne, roztiahne sa, roztrhne bunkovú stenu a celá rastlina sa mení na hnedú, zhnitú kašu.
Hnojenie pred mrazmi je ako naliať vodu do palivovej nádrže a poslať auto na preteky. Ak chcete rastline naozaj pomôcť prekonať stres z chladu, jediná vec, ktorú môžete použiť na list, je jemný postrek na báze morských rias alebo aminokyselín, ktoré posilňujú bunkové steny. Klasické hnojivá však nechajte zamknuté v garáži až do konca mája. Na záver sa musíme pozrieť na toho najväčšieho nepriateľa vo vašej záhrade. A tým nie sú ani mrazy, ani škodcovia. Je to psychologická pasca záhradkárovej netrpezlivosti. Celú dlhú zimu ste pozerali na holú zem. Vo februári ste značením siali semienka do malých kelímkov. Starali ste sa o ne, polievali, rozsvecovali im svetielka. Keď príde začiatok mája, vaša túžba vidieť výsledok vašej práce vo veľkej záhrade je priam fyzicky hmatateľná. Pozeráte cez plot na suseda, ktorý už vysádza, a máte pocit, že niečo meškáte. Práve táto netrpezlivosť zničí každoročne tisícky sadeníc. Pestovanie zeleniny, a obzvlášť tej teplomilnej, nie je šprint na 100 metrov. Je to dlhý, vytrvalostný maratón, kde sa chyby na štarte neodpúšťajú. Skutočný majster záhradkár je ten, kto dokáže potlačiť svoje vlastné ego a túžbu pochváliť sa prvými zasadenými rastlinami a namiesto toho počúva rytmus prírody. Príroda sa nedá oklamať a už vôbec sa nedá unáhliť. Radšej mať priesady o 2 týždne dlhšie v kvetináči na chránenom dvore, ako nad nimi plakať po jednej jedinej mrazivej májovej noci. A tu prichádza ten zlomový moment, to najdôležitejšie poznanie, ktoré by ste si z dnešného videa mali odniesť. Príroda nám cez stáročia skúseností našich predkov odovzdala jasný kľúč k úspechu. A tým kľúčom je trpezlivosť. Paradajky, paprika a uhorky, sadené až po 20. máji do vyhriatej zeme, naštartujú svoj rast s takou ohromnou energiou, že bez problémov a bez stresu dobehnú a predbehnú všetko, čo sa trápilo v studenej zemi o týždne skôr. Ušetríte si nervy, nekonečné nočné prikrývanie fľašami či plachtami a odmenou vám bude silná, vitálna a zdravá rastlina, schopná rodiť plody až do neskorej jesene. Pamätajte si, že záhrada vás neučí len pestovať rastliny. Učí vás pochopiť a rešpektovať silu samotnej prírody a jej pravidlá. Preto nechajte motiku ešte pár dní odpočívať. Ďakujem vám, že ste toto dôležité video dopozerali až do konca a že venujete svojej záhrade takú pozornosť. Ak sa vám video páčilo a naučili ste sa niečo nové, určite kliknite na tlačidlo odoberať a dajte nám like. Pomáha to nášmu kanálu rásť. A teraz ma zaujíma vaša osobná skúsenosť. Napíšte mi dolu do komentárov. Spálili vám už niekedy traja zamrznutí vašu čerstvo vysadenú úrodu? Alebo sa vám tento krutý zážitok zatiaľ vyhýba? Teším sa na vaše príbehy a vidíme sa pri ďalšom videu.